Čaute, tu je Panda a dnes by som vám chcel povedať jednu takú dôležitejšiu vec. Nebude to žiadny návod, tutoriál ani nič také. Bude to taký menší vlog. Chcel by som vám povedať, že som si vytvoril druhý kanál, kde budem robiť let's playe. Už by tam malo byť aj prvé video, taký trailer na môj kanál, takže link dám do popisu, alebo môžete práve teraz stlačiť na obrazovku a vlastne vás to hneď prepne na môj kanál. S tým, že odber si môžete dať sami, nedávam to automaticky. Môžete si ho pozrieť, samozrejme, keď sa vám bude páčiť, tak dáte odber a tak. Budem tam robiť vlastne vlogy, let's playe na hry hororové, alebo ja neviem, na nejaké internetové alebo videohry, proste také niečo. Takže určite sa nezabudnite na to pozrieť. Takže čaute.